Zdravím všetkých, dnes to bude trošku zaujímavejšia túra. Nebude to iba túra, iba taká kúsková, ale idem na Palecký hrad a tam prespím, čiže bude to zaujímavé, teším sa na to, uvidíme, čo to prinesie. Wow. OK, tak tu som teraz chilloval a čakal som, kým odídu všetci ľudia. A teraz o 20:14 sa tu idem rozhliadnúť a nájdeme si spot. Dúfam, že tu nikto nezostal a nikto nebude so mnou spať. Bolo by to asi také trošku divné. Ja, ale už som tu dlho nikoho nepočul. No, tak to budeme spať. Dúfam, že to na mňa nezasype. A ráno neuvidím slnko. Cítim sa ako hradný pán v tomto okne. Takto sa pozerám z týchto hradieb na toto celé údolie. Nie je to tam vôbec vidno. Ale to vôbec nevadí. Ja to vidím. Som ako král, ako panovník. Niekto to vládol pred rokmi. Takto som tu nejako rozložený. Tu mám poleno ako vankúš. Tu mám karimatku rozloženú, spacák ešte len bude. Som v takej klembe. Dobre to aj izoluje od toho vetru, lebo keď som vyšiel odtiaľ, tak dosť fúkal. Takže bude to zaujímavá noc, naozaj, teším sa na to. Nie je to tu ani strašidelné, ani nič. Bude to taká pohodičková noc, nie je to nikto našťastie, takže nemusím sa ničoho báť. A večer ešte pôjdem vyskúšať nejaké fotky spraviť, hviezd a tak. Ale je to také zaujímavé, že tu sa už v 13. storočí žilo pod týmito skalami a že to tak vybudovali a že to stále stojí. To je tak úplne fascinujúce. A koľko príbehov a koľko zážitkov sa muselo tu stať, bojov, hocičoho. A ja tu teraz prespávam v 21. storočí. Dobré ránko. Rád by som povedal, že sa aj vyspal, ale fakt som nespal. Iba som tak rozmýšľal proste celú noc. Ale nebolo to až také strašné. Už som skoro zbalený. A išiel som sa pozrieť ráno na východ slnka. Takto som tu spal. Bola tu úplná pohodička. Ani vietor nefúkal, ani zima tu nebola. To bol možno ten môj problém, že mám taký spacák do -2. A bolo mi teplo, dosť, čiže možno aj preto som nevedel spať. Ale aj tým, že som tu na novom nepoznanom priestore a stále som pozeral, že či tu niekto nestojí alebo tak. Lebo večer tu bol taký pár a
teraz keď som išiel odfotiť východ slnka, tak som videl, že hore niekto má spacák. Tak už som zbalený, nič tu nezostalo, presne tak ako to sa má robiť. Odchádzam, super výlet, naozaj. Krásny hrad, krásne prespanie, toto som netušil, že proste zvládnem niekedy. Ale proste všetko tu je také krásne.